keď si chcete zahrať golf, tak sa môžete prísť aj vrtuľníkom. Ahoj všetci, zdravím vás z Beskyd, som pod Javorovým vrchom, moje obľúbené parkovisko, presunul som sa sem autom a začínam sezónu 2024. Ja už mám najazdených nejakých 50 km tento rok, pretože počasie, ako vidíte, praje aj tu v Beskydách. A dnes mám v pláne trošku tréningovo zase pozbierať nejaký objem v sedle, malo by to byť 30 km cez moje obľúbené beskydské brdky. A cestou si povieme aj nejaké novinky, čo sa stalo v zime, čo nás čaká tento rok. Takže ak vás to zaujíma, pozerajte ďalej. Máme 10. február, je nezvyčajne teplo a slnečno, a hoci trochu veterno, ale nejakých 11 stupňov Celzia aktuálne. No a ja tú trasu začínam v podstate klasicky, takmer ako vždy, smerom na obec Guty a hneď to začne takým pomerne prísnym stúpaním. Ono nie je príliš dlhé ani nejak náročné, ale takto na jar samozrejme každý kopec dá zabrať, alebo na jar v zime, keďže ešte len 10. február, ale ja už to beriem ako, že to je jarná príprava. Úvodné stúpanie úspešne zdolané. A bol to dnes vlastne najväčší brdek, ale ešte ich zopár bude. Obliekol som sa primerane tomu, že je stále február. Mám normálne bundu, pod ňou náteľník, dlhé nohavice s vložkou a zimné ponožky. Ono predsa len počas tej jazdy vás vie ešte celkom nepríjemne ofuknúť, aj keď na slnku je príjemne teplo. Mám za sebou ďalšie krátke stúpanie. Tentokrát do centra obce Guty a predo mnou je teraz zjazd k miestnej atrakcii. To je drevený kostol, ktorý žiaľ pred pár rokami dotla vyhorel, ale takto nádherne ho tu zvládli postaviť na novo podľa dobových fotografií a plánov. Ja dnes pri ňom nezastavujem, z mojich videí ho už dobre poznáte a pokračujem v jazde ďalej. Ale každý rok počas týchto jarných klasík sa snažím tú trasu natiahnuť tak, aby som práve okolo tohto dreveného kostolíka išiel. Je to už taká moja tradícia. No a po zjazde nasleduje zase krátky kopec. Krátke stúpanie. Tak sa to tu opakuje stále dookola. Tak, teraz odbočím doľava a to stúpanie začína práve tu. Celkom by ma zaujímalo, ako to máte so zimnou a s jarnou prípravou vy. U mňa platí také... Labrador. Na mňa vyštartoval. U mňa platí také pravidlo, že jeden mesiac v roku, to je december, nejazdím, ani keby bolo neviem ako pekne a sucho. A hovorím si, že treba po sezóne trošku oddychnúť od toho bicyklovania. Je to môj dominantný šport, takže je dobré si dať krátku pauzu vždy. U mňa je to ten december a de facto aj január. Ale v januári, keď už sa náhodou urobí pekný deň, ako je dnešný, tak vtedy už nevydržím a ten bicykel vyťahujem. Ale inak v rámci tej zimnej prípravy sa venujem turistike. V minulých rokoch to bol aj tenis a lyžovanie, ale túto zimu som to radšej vynechal, pretože to sú športy, ktoré dosť zaťažujú kolena, kĺby a po tých mojich minuloročných pataliach som nechcel riskovať znovu, že by sa mi tie zranenia obnovili, takže tento rok len turistika a vlastne som vyše 2 mesiacov a nebicykloval. Teraz to výnimkou, že mám doma trenažer a nohy pretáčam v zime na ňom doma.
dajte vedieť určite, ale dole v komentároch, ako to máte vy. Celkom by ma to zaujímalo. Či jazdíte celoročne, alebo celú zimu jednoducho bicykel dáte bokom a venujete sa iným aktivitám a prípadne akým. Ja som robil nedávno anketu na svojom kanáli, takže zhruba viem. Tuto si môžete teraz pozrieť, ako tá anketa dopadla. Takže to máme zhruba spoločné, že tá turistika je asi najobľúbenejší zimný šport, alebo teda aktivita, čo ma teší. Po 7 kilometroch prichádzam do obce Smilovice. No a práve v tejto obci budem už odbačať na sever, smerom na Hnojník. A prejdeme si tam potom trošku ďalej už od Beskyd. Cyklistov zatiaľ veľa nestretávam, ale a som jazdcom na koňoch. Ale ja verím tomu, že ešte nejakých ľudí na dvoch kolesách dnes uvidím. Nechce sa mi veriť, že v takom počasí by som tu jazdil sám. Zdravím. Tak, netrvalo to dlho a v Smilovicích prví cyklisti dnes na trase, ktorých stretávam. Hlavnú cestu, ktorá ide na Hnojník, tu len takto rýchlo križujem. A pokračujem ďalej po bočných cestách a momentálne smerujem na obec Vielopoli. 12% sklon na značke, ale vypadá to, že to bude z kopca dole. A hoci potom bude asi aj nejaké stúpanie znovu nasledovať. Myslím, že môžem uzatvoriť v tomto videu aj tú kapitolu týkajúcu sa môjho zdravotného stavu. Ak ste vlani pozerali videa pravidelne, tak viete, že som sa potýkal s viacerými zdravotnými problémami. S kolenom, to som už spomínal, tam som 3 týždne marodil. Do toho som potom chytil, a to bolo už vážnejšie, trombozu. A vlastne celú sezónu som bral pomerne silné lieky na riedenie krvi a musel som tomu prispôsobovať aj moje výlety. Podstúpil som hematologické vyšetrenie krvi, ukázalo sa, že krv mám absolútne v poriadku a že tá tromboza bola veľmi pravdepodobne zapričinená práve tým úrazom kolena. A to bol aj ten dôvod, prečo som tie kolena túto zimu šetril. Čakajú ma síce ešte nejaké vyšetrenia kontrolné, ale momentálne už také silné lieky neberiem, hoci nejaké pirulky ešte stále hltám, ale už je to v pohode, už je to skôr na také lepšie odkrvenie ciev v nohách. Sú to také podporné lieky a vitamíny a aj sa cítim dobre. Zdá sa, že sa to veľmi pekne zhojilo a že mi neostali žiadne nejaké trvalé následky, ale ako sa hovorí, nikdy nehovor nikdy. Vždy je riziko, že sa to môže vrátiť, takže musím si dávať väčší pozor. V každom prípade ja dúfam, že už túto sezónu ani ďalšie sezóny, že už ma to nebude pokúšať a otravovať a že budem môcť zase naplno jazdiť. Toľko k tej tromboze a k môjmu zdravotnému stavu. Ja prichádzam do obce Vielopoli, možno že už tieto domčeky, možno že tam na kopci. V každom prípade za chvíľku budem odbočovať na moju obľúbenú cyklotrasu, ktorá vedie cez golfový areál Ropice. Tu majú ešte takéto, pozrite, pekné malé jazierko, vodná plocha uprostred obce. A tu by mohol byť nejaký obecný úrad, možno vo Vielopoli. No tak, teraz som v centre obce. Presne tak. Tam do toho kopca ale teda nejdem nakoniec, ale do toho areálu golfového sa odbača tu doprava. Tá teplota naďalej stúpa. Momentálne už je tu 14 celziových stupňov.
neskutočné. V Beskydách pripomínam, že nie som niekde v Piešťanoch alebo v nížine nejakej, ale skutočne v podhorí Beskyd, ako môžete vidieť všade okolo kopce. 10. február. Ďalšou veľkou novinkou inak tohto ročnou na mojom kanáli je fakt, že som teraz vo februári začal moje videá monetizovať, teda speňažovať. Nijak sa vás to netýka, nijak vás to neobmedzí, neovplyvní. Všetky videá sú prístupné. Akurát asi viete, že v mojich videách YouTube pridával reklamy, tak rozdiel je v tom, že ja teraz tých reklam získam nejaké finančné prostriedky. Ale ako hovorím, pre vás sa nič nemení. Tá reklama nejaká tam bola, aj bude. Ak ma chcete nejako podporiť, tak tú reklamu nepreskakujte. Alebo ideálne, ak si predplacujete YouTube Premium, tak vtedy je z toho celkom slušný výnos pre tvorcov obsahu. No a vzhľadom tomu, že tie videá už monetizujem, tak ja som tam pozapínal aj ďalšie monetizačné nástroje. No o tých si povieme, keď vyšľapem tento krátky brdek. To speňažovanie videí mi umožnilo totiž zapnúť aj tzv. Supervďaku a členstva na kanáli. Sú to ale veci, ktoré ja nechcem nejako vyťažovať ani preferovať. Je to skôr taká možnosť pre vás, ak mi chcete nejak finančne vypomôcť pri tvorbe tých videí, pretože ako viete, nie je to úplne zadarmo táto cestovať, tak máte možnosť aj stať sa členom kanálu alebo jednorazovo nejak poďakovať nejakou finančnou čiastkou, ale hovorím, nezakladám si na tom, možno, že to časom aj zruším. V každom prípade ale pre tých z vás, ktorí sa členmi kanálu stanú, tak budú plynúť také úplne minimálne výhody. Inak, aha, tu už je to golfové ihrisko, známe miestne. Tak a o tých výhodách vám len poviem toľko, že členovia, a to už aj pri tom najnižšom, myslím 99 centov členstve, tak získajú prístup k mojim videám v momente, keď ich uploadnem, čiže obvykle tie videá môžete vydávať každú sobotu 8:30 ráno, ale každý, kto je členom, tak získa k tomu videu prístup napríklad už aj 2 alebo 3 dní popredu. No a zároveň mám v pláne pridávať pre členov fotky z výjazdov aktuálnych, napríklad aj z toho dnešného, niečo určite odfotím, pretože už jedného člena mám, takže veľmi pekne ďakujem za podporu. Ale zase na druhú stranu tie fotky a nájdete napríklad aj na mojom Instagrame. Takže ako skutočne nejedná sa o žiaden prémiový obsah a je to skôr taká forma podpory od vás pre mňa. No a ja si idem teraz vychutnať prejazd týmto areálom. Ja toto mám veľmi rád. Obvykle jazdím tamtou pravou stranou, ale je práve možné to zobrať aj po tejto hornej ceste a ja vám ukážem, že napríklad keď si chcete zahrať golf, tak sa môžete prísť aj vrtuľníkom. Tak. A inak videl som tu aj pána, ktorý hral, takže už štátok vo februári v areáli Ropice je možné si zahrať golf. A tu je asi základňa. Na to je pomerne dosť veľa aut. No a dole inak aj vodné prekážky, také jazierka vytvorené. Je to fakt veľmi pekný areál. Trošku im tu ale vystraja krtek. Sem tam krtinec. Na trávniku. Hneď za golfovým areálom je zámok Ropice, ale obávam sa, že to stále nie je ešte objekt prístupný pre verejnosť. Je to
súkromných rukách a myslím, že tam momentálne nie je nič možné navštíviť ani žiadnu výstavu, ani ako hotel, ani nič podobné, takže ja ho len táto obchádzam, ale je to tu ako vlastne tiež taká miestna zaujímavosť a atrakcia. No a pre mňa je dôležité, že teraz v týchto miestach pôjdem teraz kúsok aj cez také miesta, kadiaľ som ešte nešiel, takže ako vždy počas jarných klasík idem trošku skúmať okolie. Priamo predo mnou teraz Jaurový vrch, nádherne vidieť aj vysielač na vrchole. No a to je samozrejme znamenie, že sa začínam vracať na parkovisko ku autu. No ale ostáva mi ešte 11 km. Čo sa týka aktuálnej sezóny, ktorá práve začína, tak ako som spomenul, dúfam, že nebude zaťažená žiadnymi zdravotnými problémami a že budem môcť odjazdiť všetko to, čo som v minulej sezóne musel odložiť a čo mám naplánované. Ale ja vám nechcem prezrádzať, chcem, aby to bolo trochu prekvapenie, že kadiaľ budem jazdiť, aby ste sa mohli prípadne tešiť, že kam som vyrazil s bicyklom, ale minimálne vám môžem povedať, že rád by som tento rok trošku viac začal objavovať Poľsko, teda pohraničnú oblasť Kysúc, poľské Beskydy, okolo Vislí, Živca a priľahlých nejakých dediniek a kopcov. Ale nechcem vám dopredu prezradzať aj z toho dôvodu, pretože by som zbytočne na seba vlastne vyvíjal taký umelý tlak. Takže nechám si to zatiaľ pre seba, ale to Poľsko mám ako prioritu teraz dosť veľkú. A zhodou náhod je celkom zaujímavé, že hneď niekoľko z vás mi aj napísalo, že či mám v pláne jazdiť Poľsko. Tak sa to tak zišlo. A áno, mám v pláne jazdiť aj Poľsko. Takže je sa určite na čo tešiť. Samozrejme, to není žiadne tajomstvo, že tie Beskydy, Javorníky, to sa bude objavovať aj tento rok vo videách. Ale tie lokality, hlavne tie vzdialené lokality, mimo Kysúc, a tie si zatiaľ nechávam pre seba. Tak dúfam, že to dopadne tento rok. Je približne pol druhej a teplota momentálne asi dosiahla svoj vrchol 15 stupňov Celzia. 30 km úspešne zdolaných. Cieľom toho dnešného výletu bolo straviť v sedle približne hodinu a pol až dve, čo sa mi, myslím, úspešne podarilo. Náramne som si to užil, pretože vo februári v takomto počasí a to je maximálna radosť, čo sa môže stať, zvlášť keď bývate v Beskydách. Takže som si to dnes každý jeden kilometer náramne užíval. A dúfam, že aj ten informačný servis naplnil nejaké vaše očakávania, že ste sa dozvedeli zase niečo nové. A ešte raz sa vrátim k tej monetizácii. Ja to nebudem nejako cpať, že staňte sa členmi alebo klikajte odbery a lajky a neviem čo všetko. A to nie sú veci, ktoré mňa nejak oslovujú, dokonca ja to ani nemám príliš rád, keď to vidím vo videách, takže ja vás s tým otrvovať nebudem. V každom prípade dnes som urobil výnimku, takže ak ma chcete podporiť, máte možnosť finančne, ale prioritne mne úplne stačí, keď sa na moje videá pozeráte a občas sa treba zapojite do diskusie pod videom tu dole. Tak dúfam, že sa vám takéto zahájenie sezóny páčilo a vidíme sa v nejakom ďalšom videu. Alebo najlepšie osobne, majte sa pekne. Ahoj.